Krásny deň vám želá veštereň u Verony. Odkaz odvil z lesa na 11.4. Vodnár, počúvajte svoju intuíciu, zrovna vám je na pomoci. Ryby, troška sa ukludnite, hlavne vnútorne. Barán, máte hľadať nové miesta, nové príležitosti. Bík, odputajte sa od minulosti. Blíženci, prichádzajú vám do života noví ľudia, ktorí sú pre vás dôležití. Rák, choďte do prírody a vnímajte jej krásu, nechajte tam stres. Lev, uvedomte si samých seba. Panna, peniaze, ktoré vás potešia, takže niečo si zatipujte. Váhy, máte byť nad vecou, nad vecami a nerozčulovať sa. Škorpión, máte si len tak vyhodiť z kopytka. Strelec, máte ukludniť svoju myseľ. Kozorožec, máte sa stretnúť s rodinou, s priateľmi, známymi. Nech sa vám darí, krásny piatok, krásny víkend, s láskou v srdci, Verona.